Líder progresívcov Michal Šimečka sa pri svojom najnovšom pokuse zaútočiť na Roberta Fica zahral na Igora Matoviča, no nie veľmi vydareným spôsobom. Premiér Fico si pritom nič lepšie nemohol ani prijať. A na Šimečku už reagovalo aj Matovičovo hnutie, ktoré ho totálne zosmiešnilo. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Keď sa objavili zábery Michala Šimečku spred luxusnej vily v Chorvátsku, ktorú mal podľa starších tvrdení Igora Matoviča užívať Robert Fico, mnohým sa musel vybaviť pocit déjà vu. Pozdravujem, pán premiér, spred vašej vily, ku ktorej sa nehlásite, ale ktorú užívate. Ide o tému, ktorú Igor Matovič vytiahol už približne pred rokom a ktorú nikto nebol schopný relevantne potvrdiť. O to viac prekvapuje, že práve predseda Progresívneho Slovenska sa rozhodol túto tému znovu oživiť. A neurobil to predložením nejakých nových dôkazov, ale vybral sa priamo pred nehnuteľnosť v Chorvátsku, odkiaľ natočil slabúčké video. Tento spôsob politickej komunikácie však pripomína skôr štýl Igora Matoviča, než politika, ktorý sa dlhodobo prezentuje ako jeho úplný opak. Práve tu vzniká zásadný problém dôveryhodnosti. Michal Šimečka sa opakovane dištancuje od Matovičových metód, označuje ich za chaotické, konfliktné a škodlivé pre slovenskú politiku. Lenže keď príde na ostrý politický súboj s Robertom Ficom, po tom, čo sa dostal pod tlak kvôli kauzám svojej matky, zrazu ako by všetky tieto zásady išli bokom. Čoraz častejšie vidíme, že progresívne Slovensko preberá taktiky, ktoré kedysi samo kritizovalo. Namiesto ponúkania vlastných riešení prichádzajú videá a výjazdy pred vily v zahraničí. To všetko sú postupy, ktoré si verejnosť spája predovšetkým s Igorom Matovičom. Pri ňom to aspoň pôsobí autenticky, no so Šimečkom to vyzerá silene. Predseda Smeru a premiér Robert Fico si z jeho pohľadu nič lepšie ani nemohol prijať. Fico vydal Šimečka svojim najnovším počinom argumenty priamo do rúk. Premiér môže veľmi jednoducho povedať, veď robíte presne to isté, čo Matovič. Opozícia tým stráca jednu zo svojich hlavných výhod. Možnosť prezentovať sa ako kultúrnejšia a dôveryhodnejšia alternatíva. Politika pritom nie je len o tom, čo poviete, ale aj o tom, akým spôsobom to robíte. Ak politik roky kritizuje určitý štýl a následne ho začne sám používať, nevyhnutne sa vystavuje obvineniam z pokrytectva. A práve tomu sa dnes Michal Šimečka len ťažko vyhne. Ak bolo cieľom Šimečkovho videa poškodiť Roberta Fica, výsledok môže byť presne opačný. Čerešničku na torte dal Šimečkovmu videu práve Matovičovo hnutie Slovensko, ktoré Šimečku úplne vysmialo satirickým obrázkom a odkazom, aby ľudia nenaleteli na falošného Igora. Alternatíva budúcej vlády PSK s Matovičom tak vyzerá opäť o niečo tragikomickejšie.